úplne sa uvoľnite, ruky ani nohy nekrížte, môžete zavrieť oči, dýchajte maximálne pokojne a myslíte na niečo krásne. Energia, ktorou liečím, má v mnohých kultúrach a rôznych národoch rôzne mená. Ja ju volám životná sila. Táto energia sa nachádza všade v prírode, v celom vesmíre. Ideálny stav energie v organizme je prúdenie, harmonické prúdenie. To prúdenie si môžete predstaviť ako potok alebo rieku. A ako náhle do toho potoka hodíte nejaký balvan, ktorý zastaví ten tok energie, alebo tá energia to musí nejak rôzne obchádzať. Proste vznikne tam nejaká neharmónia v tom toku a to v našom fyzickom tele a v tom prúdení energie vo fyzickom tele a v energetickom tele znamená blok. Tá energia, keď nemôže harmonicky prúdiť, tak nastáva nejaký zdravotný problém. A úloha liečiteľa je ten balván pomyselný, ten blok odstrániť. To je tá negatívna energia, ktorú treba odstrániť. Následne sa premení v ohni alebo rôznymi ďalšími spôsobmi sa zneškodní. No a na to miesto potom vyšle liečiteľ čistú energiu. A tak dochádza veľmi rýchlym spôsobom k uzdraveniu aj vo fyzickom tele.